Čaute, vítajte pri ďalšom PVPčku. V tomto dieli sa porozprávame s vývojármi českej hry Ministry of Broadcast a tiež si rozbalíme zberateľku k 15. výročiu hry World of Warcraft. A pozrieme sa ešte na notebook pre kreatívcov od Aceru a na ultra širokú obrazovku od Samsungu. Bude toho pecka. Titul Outer Worlds dorazí na konzoli Nintendo Switch později. Původní termín vydání byl 6. března. O port se totiž nestará Obsidian, ale čínské studio Virtuos, známé portem třeba k Dark Souls Remastered. Tomu se bohužel nevyhnula krize kolem nového koronaviru. Bohužel zatím neznáme datum vydání. Oproti posledním zprávám se ale nedočkáme jen digitální kopie. Hra bude vydána i jako cartridge v krabičce. Dočkali jsme se předčasného teaseru na Dead Static Drive. Jedná se o survival horror s izometrickou kamerou, která v sobě spojuje atmosféru mimozemské invaze s klasickou akční vložkou na styl původních GTAček. Projekt by se měl ven dostat tento rok, a to na PC a Xbox One. Kanaďan Rod Ferguson se po 6 letech ve vedení společnosti The Coalition rozhodl posunout k novému cíli. Člověk, díky kterému vznikla série Gears of War, ale i producent podepsán pod hrami Bioshock Infinite či Unreal Tournament 3, se rozhodl vzít za kliku od dveří legendární společnosti Blizzard Entertainment. Tam se postará o dokončení nové části série Diablo. Tak, ako sme vám minule ukazovali herný monitor Reeve Sonic, ktorý bol naozaj, čo sa týka odozvy, exkluzívny, tak sme naznačili, že na budúce to bude niečo iné a vidíte, že naozaj iné v pravom slova výsledku, keďže sme sa rozšírili, neviem, my sa rozšírujeme, ale aj monitory na trhu sa evidentne rozšírujú, keďže predsa ho vidíte Samsung QLED monitor, to QLED je trošku zavádzajúce, taká tá význa terminológia. Každopádne, toto je herný notebook o spoločnosti Samsung, ktorý má uhlopriečku, Matej. Uhlopriečku 49 palcov. To je naozaj veľa. 49 palcov, dajte si 49 palcov vedľa seba a uvidíte, čo to je za uhlopriečku. A tento, ja neviem ani, či to môžem povedať, že to je monitor, keďže to vyzerá naozaj jak plutvavé. Sú to dva monitory dokopy proste. Dva monitory, má rozlíšenie, ako si povedal, 2x2K. A spoločnosť Samsung nám ho teda zaslala na test a keďže ten test ja pojmem samozrejme aj textovo, tak sme vám to chceli ukázať aj takto na videu. Práve sledujete zábery z hry LOL, takže sa nám nesmejte tej hry, ona sa tak volá. A Matej je tu samozrejme od toho, aby náš, ako náš technický poradca povedal, trošku viac k tomu, prečo tento monitor by mal zaujímať hráčov, keďže na krabici od neho bolo napísané, že to je gaming monitor a mňa paradoxne zaujal viac ako pracovný monitor. Takže Matej, kúpil by si si to ako nástroj na hranie hier? No, určite, ak hrajete hry, ktoré podporujú túto vlastne ultrawide technológiu, tak prečo nie, keď do toho hodláte investovať? Každopádne je to trošku drahší už monitor, rozlíšenie je tam prakticky 2K, sú to dva 2K-čkové monitory ako keby vedľa seba, takisto si môžete vlastne rozdeliť tú pracovnú plochu, ako keby ste mali dva monitory. Je to VA panel, čiže to už ideme trošku nižšie ako s tým ViewSonicom minulé. Čiže to nie je úplne na nejakú možno fotografickú prácu, aj keď určite to zvládne aj to, ale predsa tie farby sú trošku ako horšie. Je to teda VA panel 120 Hz, čo pri gamingu ako môže stačiť. Nie je to tá bežná 144, ale 120 je určite v pohode pri hrách, pri ktorých vyťahnete 120 FPS, sa to zíde. No a je to proste ultra široké, takže uvidíte asi viac, ako by ste bežne mali. Jasné. Vrátim sa ešte späť k tomu minulému PVPčku. Tam sme hovorili, že ten monitor ViewSonic mal odozvu 1 ms, keď si pamätám. 1 milisekunda. A tento má? Tento má 4 milisekundy. Čiže je to o niečo trošku ako dlhšia odozva, ale samozrejme nerobí to nejaký markantný rozdiel a zahráte si úplne v pohode a tú odozvu ako nepocítite možno, keby ste boli nejaký profesionálny gamer na nejakom turnaji, tak možno budete cieliť práve na tú odozvu, ale s týmto je to fakt v pohode. Ja tam vidím takú cestičku paradoxne, keďže som na ňom hlavne testoval, alebo testoval som na hry, zapol som na tom Metro, ktoré podporuje widescreen a bolo to úžasné. Človek má pocit, tá atmosféra sa proste stupňuje, lebo vidíte tie veci v tom zaoblenom okolí a je to naozaj zaujímavé. Ale keď vravím, zamiloval som si ho na prácu, keďže som si otvoril takto 5 okien, browserových okien a mohol som robiť bez toho, aby som musel preklikávať, jak vždy.
či už na maily, alebo na čokoľvek v rámci práce. Takže na to som si to zamiloval, ale je samozrejme otázka toho, ešte sme nepovedali cenu, čo je dosť dôležité, dosť markantné. Tá cena sa pohybuje okolo? 1100 eur, približne. 1100 eur, čiže 27 tisíc českých. Takže, vidím tu tú cestičku, že moja hypotetická predstava, ste hráč, ste nadšený hráč, radi hrajete LoLko a chceli by ste ho hrať v takomto verlibom pohľade, ja neviem, jak to mám nazvať, vyzerá to, keď vyrežete z tej vodovodnej trubky proste ten plát a navaríte ho na nejaký nosník, veľmi pevný nosník, tak chcete hrať hry v takejto kvalite s takýmto obrazom, prípadne letecký simulátor alebo závodné hry, to je na toto úplne ideálne. A zároveň pracujete alebo živíte sa nejakým, neviem ako to povedať, prácou za počítačom, tak je to myslím taká zlatá stredná cesta, že by vás to mohlo uspokojiť. Ale neviem, ten monitor mi prišiel sympatický, už keď som ho namontoval, položil som ho na stôl. Ale viem si predstaviť, že by niekoho mohlo toto, čo vidí, proste odradiť. Že by to mohlo šokovať. Hlavne aj s priestorom je určite problém. Nie každý si môže dovoliť toto vyložiť na stôl a ešte si tam vyložiť, neviem, nákup z Lidlu alebo niečo. Proste je to naozaj obrovské. Prirovnám si to k tebe. Mal by si na to miesto doma? Ja viem, že ty máš taký kvalitný herný stôl. Momentálne asi nie. Momentálne by som to tam asi nedal, ale... Ani by som asi na tom veľmi rád nehral, priznám sa, že by mi to možno trošku vadilo. Samozrejme, hej, ako nejaké Red Dead Redemption by som si mu na tom pustil, ale často hrajem online hry, multiplayerové hry, čo väčšinou nepodporujú tento formát, čiže skôr by mi to vadilo, keby som tam mal tie veľké black bary čierne na bokoch. Ale viem si to predstaviť napríklad pri strihu videa, pri akomkoľvek programe, kde si vlastne tú timeline hodíte na jednu polku, na druhú polku náhľad, čiže je to super. Možno malička škoda, že to fakt nie je ten IPS panel, aby to bolo úplne potiahnuté do tých výšin, ale to by zase bola väčšia cena. To sa vracame k tomu, že toto není monitor, keď už je to herný monitor, keď to tak Samsung prezentuje, dobre, budeme s tým kalkulovať. Toto není herný monitor na multiplayerové hranie, hej? Takže som videl na tom, ako môj brat na tom zapol Counter-Strike a vyzeralo tak na kalkulačke. Proste to orezané a keď sa to snažil rozťahnuť, tak to vyzeralo jak vyvracané, s prepáčením, hej? Jasné. Takže je to skôr na tie príbehové hry, na tie zážitkové hry, ako som povedal, to metro a tá atmosféra je tam potom tou zakrivenou uhlopriečkou s tým 2x2K naozaj štýlová. No, neviem, či máš ešte k tomu niečo viac? Myslím, že sme zhrnuli asi všetko a... Môžeme ešte takto ukázať, čo ten monitor kvázi dokáže sa takto vyzbihnúť hore. To rameno je pevné, zo zadnej strany je ešte také uško na slúchadla a organizé na káble, má to dva DisplayPorty alebo tri. A jedno HDMI a myslím, že 4 USB, takže dokážete to spraviť z toho aj USB hub. V tomto prípade ale si to nevieme, ako všetky Samsungové tieto monitory otočiť horizontálne. To by bolo dosť dobré. Teda vertikálne. Aby sme si na tom zoskrolovali nejaké maily. Tak. To by som videl maily do roku 2015. Tak nejak. Takže no. Toto tam jediné absentuje z tých praktických vecí, ale inak... Super vec na prácu asi. Určite. Aj na ten gaming, samozrejme. Áno, je to taký crossover, povedzme fakt, keď sa vidíte v tom strednom prúde, že hrajete a živíte sa tým, tak by to mohlo byť pre vás zaujímavé. A či uvidíte nejaký zaujímavý monitor na budúce, to už ukáže čas. Každopádne takto veľkú kravu sem už asi nedovlečieme. Čaute. Čaute. Že už ste niekdy slyšeli o ruském projektu Atomic Hearts? No jasne. Společnosť Mountfish s jejím oznámením spustila pořádný hype a pak... 3 roky ticho. Titul lákal hlavně na směs ze série Bioshock, Metro a Fallout, proloženou alternativním vývojem ruských dějin. Nyní jsme se dočkali alespoň nového teaseru. Datum vydání však stále neexistuje. Každopádně za chvíli by se měla objevit nějaká ta beta verzička na Steamu. YouTuber Alan Penn si přebral novoroční předsevzetí podle svého a rozhodl se vyrobit si unikátní herní nástroj. Vzal klasický běžecký pás a upravil ho pro ovládací mechaniky konzole PlayStation 4. Hlavní motivací bylo hraní originální akční hry Death Stranding. Nově otevřené studio patřící pod koncem THQ Nordic se aktuálně zjevilo na území Slovenska. Konkrétně jde o Nine Rocks Games se sídlem v Bratislavě. THQ Nordic chce od nového studia zatím neznámou survival značku, o čemž svědčí i nábor hordy zaměstnanců, kteří pracovali na hrách Days a Soldier of Fortune. Snad to slovenským herojům vydrží. Hraješ Volko, Helga?
Nehrajem, pretože sa vyhýbam všetkým online hrám už od strednej, pretože viem, čo to môže spraviť a viem, že ja by som nad tým sedela iba doma, drtila a nič na nerobila. To sa mi už stalo aj s offline hrami, takže viem, že online by ma úplne zabili. A za druhé, keďže Vovko je od Blizzardu, tak nie je fakt that shit. OK, a presne o tej závislosti, o ktorej Helga hovorila, tak tá sa stala mne. A keďže Vovko malo už oslavovalo teda 15 rokov, tak ja si už 15 rokov sústavne ničím chrbticu za počítačom. A pozrite sa preto na unboxing zberateľky s Ragnarosom 15. výročiu Vovka. Fanúšikovia World of Warcraftu, zbystrite pozornosť, keďže pred sebou mám výročnú sochu k 15. roku hry World of Warcraft. Ragnaros, ohnivý, neviem čo, démon, alebo ako sa to povie, ktorý by vás teoreticky, ak ste stihli predobjednávku, mohol prísť na $100. V samotnej krabici okrem pána Ragnarosa a jeho kladivka Sulfuras zvaného sa nachádza aj pár ďalších vecí, tak sa na ne teda spoločne pozrieme. Keďže ja sa do World of Warcraft vyznám ako koza do varenia čierneho piva, mi určite odpustíte nejaké tie prohriešky, ale spravil som si taký research a z toho čerpám. No, aby som vám poskytol ten náhľad, tak v podstate toto vidíte, keď rozbalíte tú základnú časť a toto na vás vypadne, vyzerá to ako obaly od starých PC hier z 90. rokov. A tu práve sa tá socha logicky nenachádza, tá je až tu, takže ju vyťahnem. Dám vám čas si ju prezrieť a začneme týmto. Vyzerá to naozaj jak knižka, ale veľmi pekné. Pre fanúšikov World of Warcraft zlatom removaný nápis. Opakujem, 15. výročie, že 15 rokov nás tu táto hra otravuje. A my sa pozrieme, čím nás budú otravovať autori v rámci limitovanej edície. $100 není málo, ale keďže pokiaľ ste fanúšik tejto hry má MMOčky, tak určite viete, že 15 zlatá, trasiem sa jak keby som nepil už pol hodinu. No, artové obrázky, ja to volám totálna zbytočnosť v limitkách, ale tak niekde sa ten papier musí minúť, takže v prípade tejto sochy sú to takéto obrázky a špeciálne kartičky, artové, podpisové, neviem čo, pokiaľ poznáte nejakého fanúšika tejto hry, tak by sa mu určite niečo podobné hodilo do zbierky. Sú tu všetky tie oblúdy, sumony, postavy. Celkovo, keď to tak rýchlo zrátam, máme 6, 7, 8, 9, 10 kartiček k 15. výročiu. To ale není dôležité pre nás. Dôležité je samotná socha, ale ešte predtým. Podložka, mapa Azerotu a podložka pod myš. Celku pekná. Opäť vyloženie dáček pre fanúšika. Idú Vianoce, takže ak máte zbytočných $100 a poznáte niekoho, kto World of Warcraft hrá. Pinka, dračej hlavy, meno som mal natrénované, dneska som si ho tak nejak zapísal, ale úplne som ho zabudol, takže to nie je asi podstatné pre vás. Pinky, dneska už tiež taký štandard dávania do limitiek. A ešte je tu taká obálka, ja to naozaj nechcem zničiť, takže pomaly, pomaly ťahám. Pokiaľ by sme sa bavili o využití papiera a efektnosti a dizajnu a blablabla, tak to vyzerá naozaj pekne. Vyzerá to pekne, už som rozbaloval pár limitiek aj vo vašej spoločnosti a dobre viete, že nevždy je to taká sláva. No a v tomto prípade to asi ja nebudem ukazovať, jednak sú tam kódy, takže zlodeji digitálni by nás mohli okradnúť. Každopádne sú tu nejaké bonusové veci do hry, ktoré sa aktivujú cez digitálny obchod Blizzardu Entertainment. Dobre, ale to je úplne to najnepodstatnejšie z tejto limitky, keďže tá $100 cenovka sa viaže na toto. Je tu návod na zloženie sochy, to si tu odložím, keďže nechcem dopadnúť jak v mnohých prípadoch, keď som to podobné veci skladal a nakoniec som zistil, že som zabudol na spolku komponentov. Aj keď tá socha samozrejme nebude žiadne LEGO Technic, ale pekne zabalená. Môj nožík z Kickstarteru ide na vec. Lepenka.
Mal som pripravené aj nejaké vtipy o Grete, ale to už je naozaj pase. V poslednej dobe už nie som vtipný s tým, už tým otravujem aj doma. Vždy, keď manželka vyhadzuje plastovú fľašu do normálneho koša, tak hovorím, že Greta plače. Ty krása. OK. Takže... Hlavná časť. Ťažká. Ťažký kus plastu. Môžeme takto na detail. Spoločnosť Blizzard, 15. výročie, opäť tie veci, ktoré už som spomínal. A Ragnaros s jeho kladívkom. Ale to kladívko budeme musieť zložiť. Tu není kladívko. Kde je kladívko? Ešte mi tu niečo ostáva. Fúha. Kladívko je z troch častí. Alebo to nemusí byť len kladívko, tam môžu byť aj nejaké krydielka. Takže ja idem skladať návod. Rozbalujem hlavnú časť, kladivo. Kladivo, na to, že je to kladivo, je nejaké ľahké. OK. Kladivko. Toto vyzerá ako plameň. OK. Cítim sa jak na Vianoce. Škoda, že ma vodová krv až tak nebere. A toto je pazúr a toto je opäť plameň. Dobre. Keďže sú to 4 komponenty, mal by som schopný to zložiť do pár sekúnd. Byť schopný to zložiť do pár sekúnd. Poupratujeme. No maj sa z toho potím. Dobre, sú to krídla, áno? Takže ideme na to. Jedno krídlo, druhé krídlo. Je to taký plast pogumovaný, aby sme si rozumeli, alebo aby som vám to nejak na diaľku sprostredkoval, ktorý sa kvalitou nevyšší od žiadnej, nazvime to, čínskej hračky. Ale samozrejme, tu sa nehrá na to, aby ste tú sochu po nociach omakávali. Tu ide o to, aby ste si doplnili zbierajku o niečo, čo možno nemá váš kamarát, alebo sused, alebo bázdo. Toto je tá pazúr Ragnarosa. A toto je kladivo, OK, tak to je len táto hlavná časť. Dobre, tak to nasunieme. Pokúsime sa to správne nasunúť, Ujo Filip. Takto. Dobre, a je to. Takže toto je pán Ragnaros. Má svoje kladívko. Bol odliatý v čínskych manufaktúrach k 15. výročiu. Je ladený do strieborno-šedej farby, čo je pri pánovi ohňa trošku divné, ale vravím, musíte ma ospravedlniť, World of Warcraft je pre mňa španielská jedina, takže... Ale je správený ten detail toho viazaného elementu, volajme to oheň, aké to je zlaté, dajme tomu, ktorý sa tak pekne profiluje, že niekde začína, niekde končí. Ono to je ťažko opísať, ale keby ste to mali pred sebou takto na detail, tak si to určite všimnete. Takže fanúšikovia World of Warcraft, 15. výročie, pardon, 15. výročie a špeciálna socha Ragnarosa, $100, choďte na eBay, kupujte, pod stromčekom sa to bude vynímať. Pri najhoršom, ty môžete zablokovať dvere. Čaute. PVPčko je síce primárne pořád o hrách, ale dostali sme tu zrovna notebook pre kreatívcov od Aceru a keďže máte kreatívec je a študuje film, tak asi má nejaké skúsenosti s počítačmi pre kreatívcov, takže mi povedz, Matej, či používáš desktop alebo notebook na strihanie a iné veci, čo robíš. Jasné. Ja skôr používam teda desktop, ale o tom sa viac porozprávame s Filipom už priamo pri také menšej recenzii toho notebooku. Takže pozerajte. V jednom zo starších dielov PVPčka sme boli vo výjazde na zákazníckej reportáži pre Acer na IFE 2019, kde táto spoločnosť predstavovala zástup notebookov od herných po kreatívne až po neviem aké projektory do izby. No a jeden z tých notebookov, ktoré tam prezident alebo CEO firmy Acer držal v rukách, bol tento notebook. Acer Concept D 5. Mhm. Pro, myslím. To Pro je nejaký dozvuk použitých materiálov, nejsem si istý, ale môže byť, keďže je celokovový. Viac menej celokovový sú to aj nejaké plasty. No a toto síce není herný notebook, ale oslovili sme Acer s tým, že by sme na ňom možno nejaké hry otestovali. A zároveň vám ho ukázali a odprezentovali aj na nejakej báze, či už tvoríte weby, alebo tvoríte nejakú grafiku, alebo striháte videa, či by toto pre vás mohlo byť zaujímavé. A mám tu Mateja samozrejme, našeho technického poradcu a IT špecialistu, ktorý nám teraz tento notebook jemne zhodnotí a budeme si tak trošku notovať na sledujúce minúty. Takže Matej, toto je Acer
Concept D 5. generácie, ktorý sa pohybuje v cenovej relácii na nejakých 1700 eur s tým, že je tam tento model, s tým, že je tam samozrejme viac variant, ako uspokojiť potreby daného konzumenta. A keď si sa pozrel na to, čo tento notebook akože má vo svojich črievkách, tak čo na to hovoríš? Dá sa na tom hrať hry? Tak ako primárne to na hre neslúži. Vidíme hlavne už tú grafickú kartu, ktorá je vlastne, je tam Nvidia T1000, čiže skôr kreatívna grafická karta ako nejaká herná. Procesor je samozrejme v plnke proste i7, 9. generácie, čiže to najnovšie, čo máme. Je tam 32 GB RAMky, čo nám bohate si myslím stačí pri dnešných optimalizáciách. A máme tam 4K monitor. Takže na tú kreatívnu prácu určite super. Tá T1000 bohate určite postačuje na rôzne grafické rendre alebo nejaké animácie a strihy videí. Ešte drahšia konfigurácia, myslím, o pár stoviek eur je tam dokonca s RTX kartou. Takže aj s použitím tých RTX jadier na tú kreatívnu prácu, čo môže byť plus, avšak tam sa už pohybujeme pri 2000 eurách a viac. A takže záleží, koľko do toho chcete investovať, ale myslím si, že pre kreatívca ako ideálny notebook, ak tvoríte niekde na cestách a nemáte možnosť sa dostať k pevnému počítaču, tak je to síce drahšia varianta, ale je to pevné, je to kovové a to vnútro je, myslím, jasne, na úrovni. Dobre, no ja som taký kreatívec, že ja neviem ani si nehovorí, ako nakresliť, ale každopádne som to skúšal, samozrejme na hry, tak sme herný web alebo herný program, tak prečo to neskúsiť. Stiahol som nejaké 4 indie hry viac menej, od náročnejších po úplne nenáročné, čo by ste aj na kávovare spustili. A šlapalo to v pohode to, že to dokáže, ten IPS panel dokáže zobraziť aj samozrejme 4K v tomto prípade. Tak som si na tej hre nastavil to najvyššie rozlíšenie a išlo to podľa mňa úplne v poriadku. Takže zase tu vidíme tú, alebo ja tam vidím nejakú tú vyšlapanú cestičku nejakej strednej cesty. Málo kto chce vyhodiť za herný notebook 2000 euro a na druhú stranu málo kto sa samozrejme živí nejakou tvorbou grafiky a videí, takže pokiaľ patríte do tejto sféry a chcete sa živiť alebo už sa živíte, tak toto by mohla byť pre vás vhodná varianta aj na zahranie alebo na spustenie nejakých tých o niečo náročnejších hry. Ale není to samozrejme primárne herný notebook, na tom sa asi zhodneme. Neviem, čo viac tomu povedať, keďže písal som na tom, opäť, to, čo ja dokážem, okrem toho nenakreslenia snehuliaka, tak viem písať. A písal som na tom články a klávesnica je super. Áno, to už asi potom aj patrí k tej kreativite. Chýba tam trošku bezpečnosť v rámci snímača odtlačku prstov, ale to sa dá teda v tej drahšej verzii, si to môžete vynahradiť. Touchpad je úplne super, páčia sa mi tie detaily, ja vám to takto ukážem. Páči sa mi ten detail toho akéhosi zbrúseného kovu, ktorý lemuje ten touchpad a takisto je ten detail potom vidieť aj na vrchnej strane klobu, kde je teda ten IPS panel, kde sa ohýba. A celý ten také ostré rysy toho notebooku evokujú istý futuristický dizajn. A čo sa týka chladenia, dosť dôležitá vec u týchto notebookov, je rovnako pekne riešený, že z jednej polky tej strany toho notebooku ten vzduch vchádza a z druhej vychádza, takže pokiaľ si ho dáte na kolena a pustíte sa do tej práce a zapnete tam nejaký profesionálny making program, tak vám to neusmaží kolena na štýl kuracích krídielok. Toľko koncept o spoločnosti Acer. Ešte moja typická otázka na Mateja. Ty, ak kreatívec, čo strihá videá, teda viem, že strihaš sem tam nejaké videá, tak sem tam a plánuješ sa tým aj živiť a živíš sa už časti tým, tak bol by toto pre teba notebook ideálny v tej cenovej relácii tých 1700 a nemusíš sa báť, distribútor nás nezažaluje. Povedz svoj názor. Jasné, ja sa budem opakovať. Už sme tu pár takých notebookov mali a ja osobne by som tie peniaze do notebooku asi neinvestoval. Ja som ako fanúšik proste desktopov veľkých. A ja tú prácu si neviem nejak ako užiť na notebooku. Ale samozrejme, niekedy to je nevyhnutnosť a často cestujem, čiže tiež si berem so sebou notebook a taká vec je určite výhodou. Ale ako investovať podobnú čiastku do desktopu urobíte samozrejme si myslím lepšie, ale každý má iný ten životný štýl, iný workflow, inde pracuje a jasne,
myslím si, že ak pracujete často niekde v kaviarni, na cestách, ja neviem, kdekoľvek mimo domu, tak a máte na to tie peniaze, vráti sa vám to tou prácou, prečo nie? To som chcel povedať, že pokiaľ by si byl, žil niekde v New Yorku a pracoval by si fakt v kaviarniach alebo chodil by si po parkoch a húlil s bratmi na rohu ulice, tak toto je presne to, čo by si asi viac ocenil, než sedieť niekde v kancelárii a tolerovať nám otravných kolegov. Takže asi je to aj o tej zemepisnej šírke, kde ten Acer tento notebook ponúka. U nás asi najviac odradí tá cenová relácia. Keď si pozeral na to, čo tento notebook má, keď si to vyhodil v tom Windowse, tak myslíš, že je tá cena adekvátna? Určite je tam nejaká prirážka, to je klasicky všade. Jasne. Ale myslím si, že tá cena zodpovedá približne tomu vnútru a pri konkurencii máme podobné cenovky. Nedovolím si tvrdiť, či je vyššia, nižšia ako nejaká konkurencia, ano. Ale myslím si, že tá cena je adekvátna tomu, čo to obsahuje a samozrejme tam máme niečo navyše, ale tak to už, tomu sa už dneska nevyhneme. Hej, tak tá cena triafa do nejakého trhového štandardu, nemôžeš. Jasné, kto by chcel ako fakt na tom ušetriť a chcel by podobný výkon, tak jedine poskladať si proste desktop vlastný a nedávať vlastne tie prirážky za to poskladanie, za ten design, za všetko. Takže jasne, proste tak to je. Dobre, ďakujeme Aceru za požičanie konceptu D5-ky a určite nám požičajú ešte nejaký a ten vám tu pootvárame. Čaute. Čaute. Viceprezident kreativní části společnosti Rockstar Games Dan Hauser odchází z firmy, kterou pomáhal od roku 1998 formovat. I pod jeho vedením se známé Erko stalo vůbec nejrenomovanější vývojářskou značkou všech dob, kde samozřejmě nejvíc rezonují série GTA, případně Red Dead Redemption. Adios, Dane, a posíláme štěstíčko. Protože drtivá většina spotřební elektroniky se rodí na území Číny, velké společnosti budou mít brzy jisté problémy se schopností pokrýt trh. V dané zemi totiž stále zuří koronavirus. První se k věci vyjádřilo Nintendo, které v souvislosti s koronavirem muselo napsat omluvu svým zákazníkům. Nebude k ním totiž možné dostat jak konzoli Switch, tak i její příslušenství. Hororová ikona Silent Hill by ráda opustila zónu soumraku. Po vlně spekulací o přípravě hned dvou videoher z této série, tu máme i oficiálně neoficiální potvrzení návratu stejně slavné filmové adaptace. Režisér Christopher Gantz projevil zájem natočit třetí snímek, navazující na jedničku z roku 2006 z pera Rogera Averyho. Pokud se podaří sehnat finance a distributora, můžeme čekat premiéru zhruba v roce 2022 nebo 2023. Takže kolky přijdu? Jeden nebo dva. Jeden alebo dvaja, takže polovica, a takže možno polovica štúdia, ktoré vyvinulo hru Ministry of Broadcast z Brna, príde sem do štúdia a trochu sa o tej hre porozprávame. A hra je priznane inšpirovaná zásadným románom od Orwella 1984 a funguje tam klasický anglický humor, niektorí to prirovnávajú dokonca k Monty Pythonovi. Tak sa pozrite. Do štúdia sme si dneska pozvali dvoch zo štyroch autorov indie hry Ministry of Broadcast, Petra a Petra. Čaute. Ahoj. Ahoj. Tak povedzte nám, viem, že vy ste tá core časť toho vývojárskeho zázemia, kto vytvorili túto českú indie hru, hovoríte po česky, tak nám povedzte z vás dvoch, to jedno do prvý začne, kto čo robil na tejto hre. Takže ja som programátor a herní designér a zároveň sme sa podielali i na level designu. Petře? A mne přijde, že z tých čtyřek sme skoro všichni dělali v podstate všechno, takže ako, jasne som hlavne taký vývojář. A to byla asi moje největší úloha, hlavně ke konci. Jo. A podělili jste si potom aj hledání chyb v té hře, alebo to byl iba jeden člověk? To hledání chyb jako v podstatě jsme udržovali v průběhu projektu. Vždycky, když někdo narazil na něco, ať už to byl level designer, grafik, vydavatel, tak jsme to udržovali, zaznamenávali a potom jsme ve výsledku měli nějaké QA-ko, nějaký quality assurance a tak. Dobře. A udělali jsme si prostě seznam jako chyb během toho vývoje a až jich bylo strašně moc, tak kolem 200-300. Takže tak měsíc před vydáním jsme to začali trošku čistit, aby tam to bylo co nejméně. No já jsem tam osobně nic neviděl, tak se vám to asi podarilo vyčistit. A to je super, protože to je potom strašná bolest sledovat, jako jak to hraje nějaký streamer live a najednou vidíš, jak tam narazí na nějaký bug. Jo?
A co si řekneš, když jsme všechno vychytali, lidi jako v recenzích říkali, že tam žádné chyby nejsou, prošlo to 5 kolik QA-ka. A jak je možné, že teďka ve streamu někdo na to live narazí, no? Takže to je takový jako ten Murphyho zákon schválnosti. Ale já si musím říct, že toho nebylo jako tolik, no? Že těch problémů bylo fakt málo. A máte nějaký feedback ze světa na tuto hru? Nějaký pozitivní feedback? Jo, když už se ptáš na ten feedback přímo jako ze světa, tak tam podle mě by se to dalo docela i rozdělit na americký trh, evropský trh a pak jako ten asijský. V té Evropě si myslím, že to zatím přijímáno nejlépe, protože i to médium je tak jako nastavené, ten příběh je těm lidem bližší. V Americe vyvoláváme docela kontroverzi, protože tam ti lidi si to spojují kolikrát jako s Trumpem. Aha, takže jasné, tam jako je podle mě nějaká ta politika do toho jde. A myslím si, že i ti hráči tam jsou jako trošku jiní, jsou zvyklí dneska na takový, že ty hry jsou přístupnější těm hráčům a ta naše hra právě nejde jako tady tomu úplně naproti, protože my jsme tu úroveň obtížnosti nastavili docela vysoko, ovládání jsme zvolili taky docela takové netradiční, dnes už netradiční, dříve by to bylo asi normálnější. A tam jako ti hráči to třeba s tím více bojují. Ale z té Evropy, co máme recenze třeba z Itálie, Španělska, tak ty jsou jako dost pozitivní, Německa. Sami jste hovorili, alebo písali v prvom materiálu, že to má odkazovat na Prince of Persia, povedzme, co se týká toho ovládania. Takže bylo to určitě nějaký taký ten primární zámer, na tom jste to skládali, hej. A potom jste to obalili tým humorom, čo já teda jsem asi najviac cenil, keď jsem to hrál. Odkazy na nějaké filmy, jak Die Hard a podobně, to mi tak nějak strelilo do očí, ale nebyl jsem si jistý, že to tak je, takže naozaj bylo to od začátku plánované, že hlavní hrdina tam bude nacházet tyto punky a bude bosý vlastně víceméně celý čas. No myslím, že jsme začali jako, že jsme chtěli začít vážným tématem. Ano. Od toho jsme to všechno odvíjeli, ale asi jak je nám Čechům docela blízký humor, tak v podstatě během toho vývoje nám jako docházelo, že jako v těžkých tématech si prostě děláme srandu ze všeho. Ale začalo nám to v té hře chybět, takže jsme to osobně začali přidávat. Jinak s těma bezbotama. Takže bezboťák v českém překladu. Tak s tím vlastně přišel tady Petr. Nevím teda, kde úplně měl inspiraci. A myslím, že já jsem pak přišel s tím, že by vlastně mohl zkoušet jako prostě boty ostatních a nikdy by mu nemuseli sedět. Jasně. Takže byla to vlastně zase prostě společná práce. Všechno, co jsme dělali, tak jsme vždycky jako diskutovali navzájem a snažili jsme se vymyslet to, co nám jako týmu přijde jako srandovní a bude to sedět do toho tématu. Jo, co se týká toho humoru, tak to i Heidrich během druhé světové války tady od Češích prohlašoval, že jsme smějící se bestie, s čímž jako souhlasím, protože během toho, co tady byla jako nějaká taková nejtěžší doba, tak ta satyra tady jako fakt kvetla. Takže já si myslím, že jo, možná to je jako součástí toho našeho nějak DNA, že v těch těžkých momentech jako je to přirozené, že se tomu jako smějeme, že to je možná takový jako egoobranný mechanismus a nějak se to projevilo i v té hře. A je to i takový humor, který jako sdílíme v tom týmu, že my jsme takové smějící se bestie, kdy se jako vzájemně posmíváme jeden druhému, ale nikdo se to nebere osobně a víme, že to tak máme. No. Tak jak jste skládali hratelnost na Prince of Persia, tak jste příběh skládali na Orwellovi, je to tak? Alebo inspirovali jste se tou dystopiou, tím dystopickým světom, který v dnešní době se dá stále tak nějak povedat, že by se mohl reálně aj stať, je? Někde. No z toho Orwella jsme si hodně půjčili ten symbol právě toho velkého bratra, který tě neustále sleduje na každém kroku, který o tobě ví a vlastně nemáš právo žádné volby. A ten hráč by měl mít i ten pocit prostě takové samoty, té nesvobody. A nebylo naším vlastně cílem pojmenovávat nějakou jako konkrétní zemi nebo jako ukazovat někam prstem, ale spíše vyvolat nějaký dojem, ke kterému si každý hráč může dosadit svoji vlastní osobní zkušenost. Chtěli jsme se zamyslet nad tím, jak hráči bezmyšlenkovitě dneska jenom likvidují NPCčka a soupeře v ostatních hrách, že skočíš Gumbovi na hlavu, ten se rozplyne a jdeš dál, ale už nezamyslí se nad tím, jestli Gumba měl rodinu a jestli měl nějaké svoje vlastní motivace. A to, jestli jsme se potom rozhodli, že to bude 2D střílečka, která to původně měla být, ale ti soupeři, se kterými bys interagoval a do kterých bys střílel, tak by měli svoji vlastní motivaci, proč tam jsou vlastně v té soutěži. A chtěli jsme toho hráče postavit před tohle to morální dilema, kdy vlastně jediné správné řešení, jak z toho vyjít čistý morálně, je tu hru nehrát. Jo? A to, že potom Peťa přišel s nápadem, hele, pojďme tomu dát to ovládání toho Prince of Persia, tak to tam sedlo jak prdel na hrnec prostě. To tam jako skvěle zapadlo, protože ta postava má velkou tíhu
není to jako velká, rychlá akční střílečka, ta postava, cítíš, že je tam jako nějaký distanc mezi tebou a tou postavou, že ty ji nutíš dělat věci, které by si normálně ani sám dělat nechtěl. A tady z toho jsme vycházeli, teď jsem si nedávno to uvědomil, že to byl výzkum, který se dělal taky zase třeba po druhé světové, kdy zkoumali, jak ti vojáci a hodnostáři mohli provádět tak strašné věci, třeba ti němečtí. A vlastně došlo se k tomu, že jenom poslouchal nějakou autoritu. A že pokud seš jako pod tím povelem té autority, tak jsi ochotný zajít i za svoje vlastní jako nějaké morální limity a hranice. A takhle ten hráč, nebo ta hlavní postava, je vlastně jenom ovládaná tím hráčem, který mu dává ty pokyny jako velký bratr. Jasně. Takže to ovládání se tam vlastně prostoupilo tím tématem jako napříč. Plánujete polet na Nintendo a to mě zaujíma, kdy zhruba by to mohlo být, když můžete povedat nějaké okno? Já myslím, že už teďka fyzický distributor potvrdil, že by to mělo být 28. dubna. To bude takový týden, jako, kdy se to bude vydávat, protože no. Zase každý trh to bude mít jinak. Jsme zjistili, že vlastně v Japonsku se ty Nintendo vydává hry jindy než v Americe, jo. Jako v jiný den v týdnu a nemůže se to prostě udat jinak, takže zhruba to jako v tom týdnu kolem 28. Jak to vidíte dále? Chcete pokračovat v vývoji her, když je to vaša prvotina tak v takomto celku, jak vyšla? Já si myslím, že jsme teďka nazbírali jako hromadu nějaké zpětné vazby. Mm-hmm. Je hodně jako na diskuzi, kterou tu zpětnou vazbu si vzít k srdci, kterou ne, protože jedna věc je, že hráči přichází a řeknou, tohle se mi nelíbí, ale přijde druhý hráč, který řekne, tohle se mi extrémně líbí. Dneska ráno jsem četl recenzi, ve které si někdo vychvaloval ovládání, ale pak si přečtu recenzi, ve které to ovládání někdo bude kritizovat. Mm-hmm. Nebo si dneska zase ten člověk psal, jak se mu strašně, že by to udělal ještě těžší. Okay. A do té doby jsme četli jenom, jako, že je to lehké, takže začínám chápat to, že ti vývojáři nastaví různé obtížnosti. Ale nápadů máme hodně. Myslím si, že to jako dělat ty hry je v nás mnohem silnější, než cokoliv jiného, co bychom chtěli dělat. Mm. Takže ať už se to vlastně bude prodávat nebo nebude, tak budeme asi hledat způsoby, jak dělat hry dále. No, to je takové životní poslání, to vypadá. To je příjemné životní poslání. Děkujeme pěkně, že jste přijali pozvání a prajem vám veľa úspěchů aj na té Nintendo platforme, protože to je taký koncept, ten Switch, který by tuto hru mohl určitě preslavit. Děkujeme. Děkujeme. Ďakujeme, že ste si pozreli ďalší diel PVPčka. A v budúcom dieli sa pozrieme napríklad na Intel Extreme Masters do Katovíc a zase si niečo rozbalíme. Čaute. Čauko.